Sláva Isusu Christu. Dovolte, aby sme sa predstavili, aby sme neboli len takýto nejaký anonymný zbor. Voláme sa Kňazský zbor svätého Jakuba. A aby sme pre vás neboli iba takýto kňazský zbor, zhromaždenie kňazov, ale aby ste nás poznali osobne, tak dovolte, aby som predstavil dirigenta, otca Daniela Porubca, ktorý je odborným asistentom na grécko-katolíckej teologickej fakulte tu v Prešove. Vedľa neho stojí otec Peter Halgáš, správca farnosti Kamienka v Staroľubňanskom okrese. Ďalej otec Peter Jakub, ktorý je riaditeľom Centra pre rodinu na Sigurde a takisto je aj protoprezbiterom, dekanom špeciálneho dekanátu. Voľné miesto tam budem ja. Ja sa volám otec Marcel Gecej, som správca farnosti v Lastovciach. Vedľa mňa stojí otec Patrik Maliarčík, správca farnosti Jusková Voľa a takisto duchovný správca centra, grécko-katolického mládežníckeho centra v Juskovej Voli. Vedľa je otec Martin Pavúk, duchovný správca cirkevnej strednej školy v Trebišove. Ďalej otec Rastislav Baka, prešovský dekán, protoprezbiter, ktorý bude mať dnes aj duchovné slovo, lebo nebude to iba koncert nejakých piesní, ale duchovného slova, ktoré je zamerané práve na toto obdobie svätej štyridsiatnice Veľkého pôstu. A otec Martin Mekel je riaditeľ grécko-katolíckej rómskej misie v Sigurde. Poďte sa spolu s nami modliť tieto modlitby, zahĺbme sa do tejto nejakej hĺbky týchto prozieb, modlitieb, počúvajme Božie slovo, aby sme túto svätú štyridsiatnicu, tam sa v jednej modlitbe takto modlíme, dobre skončili, aby to malo nejaký veľký úžitok pre naše duše.
Sláva Isusu Christu. Drahí spolubratia kňazi, bratia a sestry, drahí diváci i poslucháči. Sme vo Veľkom pôste, 40-tnica. Tak povedzte, ako sa vám darí? Ako ste na tom? Čo sa vám už podarilo? V čom ste zvíťazili? Možno v tomto boji, zápase Veľkého pôstu. Keď som bol na futbal v Anglicku, tak som bol na futbalový zápas Fulham Brighton. 24 tisíc divákov, atmosféra ako sa patrí. A tak som sedel na tom štadióne, obdivoval som zápal tých všetkých, nielen na ihrisku, ale aj v hľadisku. No asi po 5 minútach prichádza taká pani v mojom veku, blondinka, a vedľa nej kráča malý chlapec. A sadli si presne do môjho radu. Čiže som sa musel postaviť, oni prešli a vedľa mňa sedela mamička so synom. Keď chlapec prechádzal okolo mňa, videl som tvár a videl som, že má Downov syndrom. A ten chlapec mal veľkú radosť, že ho mama vzala na futbal. A celý čas to dával najavo. On má také prejavy radosti, trošku hlučný, písťal a tak ďalej. Tlieskal a pozeral na mamku. A mamka sa usmievala a tlieskala spolu s ním. A tak to povzbudzovala. A videl som, že tá žena, my sme pozerali futbal a ona pozerá všade po tribúne, čo je čisté, čo nie je umyté a všetko možné ju zaujímalo. Bolo vidieť, že tam neprišla kvôli futbalu. Prišla tam z lásky k synovi. A keďže ho miluje, tak sedela na tvrdej stoličke. Bola jej zima, ja som mal rukavice, ona si ťahala rukávy na prsty. Lebo jej bolo zima, tam sedie 90 minút. Ale ona to zvládla. A chlapcovi ukazovala, ako sa teší, že je s ním na futbale. A keď ju to nebaví, ako ženu. Vidíte, čo dokáže človek, ktorý miluje? Všetko je ľahké pre toho, kto miluje. No a za mnou v rade na štadióne sedel ocko. Ten mal až troch chlapcov, synov, so sebou. Ešte menších, štupľov. Ako mali oni radosť, ako skandovali, povzbudzovali. A kričali mi priamo do ucha, tak som ich počul. Bolo to v angličtine, som si mal možnosť precvičiť trošku, oprášiť aj tú moju. Od maturity, málo používanú, že? A ten ocko tiež s tými chlapcami na tom štadióne, viete, keďže mali svoje roky, mal takú, ja to volám, zázračnú tašku. Čiže keď trošku sa chlapci začali vrtieť, on hneď siahol do tašky a vybral sladkosť. Potom džúsik. A tí chlapci sa ešte naťahovali, on chcel žltú keksu a ten chcel modrý čokoládku a tak ďalej. A on to všetko rozriešil. No a keď vypili džúsik, potom na vecko začali chodiť, nie, a ľudia vstávali a sadali a vstávali a sadali. Lebo ocko mal plno práce so svojimi synmi. Málo pozerali futbal, riešili kadečo. A prečo to urobil ten ocko? Lebo miluje svoje deti. Je ľahké robiť čokoľvek tomu, kto miluje. Čas Veľkého postu, bratia a sestry, je čas veľkej lásky, ktorú ti chce Boh ukázať, aj mne. Ak ty začneš milovať Boha, nič nebude problém. Ani pôst, ani zdržanlivosť. Ani to, že treba čosi vynechať, zdržať sa. Všetko zvládne ten, kto miluje. A tak som to videl aj na štadióne. A my máme milovať nielen futbal, nielen pivo a neviem, preteky formuly. Boh chce, aby sme milovali Pána Boha celým srdcom, celou silou, celou dušou, povieme. A milovať svojho blížneho ako seba samého. Čas Veľkého pôstu je čas, kedy toto môžeme ukázať všetci. Zmyslom pôstu, ktorý prežívame, je odvrátiť oči od tohto sveta a zamerať ich na Pána Boha. Ukázať, že nám záleží na vzťahu s Bohom. Pôst nie je trest pre telo, ale presmerovanie pozornosti na Pána Boha. Cieľom pôstu nie je schudnúť, ale získať hlbšie spojenie s ním. Lebo pôstom nenútime Boha robiť to, čo chceme my. Lebo pôst mení mňa a nie Božiu vôľu,
alebo Boží plán? Aby sme začali Pána Boha vydierať tým, že ja som nejedol, tak ty rob to, čo chcem ja. Pôst to je modlitba tela. Pôst dáva silu bdieť. Keď sa jedlom nasýti človek, uvádza ho to do ospalosti. Keď sa napapáte, máte tú skúsenosť, čo sa nám začne zývať. Otvárame ústa, lebo žalúdok trávi. A človeku sa žiada zdriemnúť si. To je tá ospalosť. Takto telo reaguje. No a otcovia hovoria, človek v raji sa prehrešil tým, že jedol, čiže nepostil. Bazil Veľký hovorí, pretože sme sa nepostili, boli sme z raja vyhnaní. Preto sa my budeme postiť, aby sme sa mohli do raja znova vrátiť. Už spis z 90. roku nášho storočia hovorí o pôste v stredu a v piatok. A svätý Epifan vysvetľuje, post v piatok poznáte. Prečo piatok postíme? Lebo čo sa stalo v ten deň? Ježiš Kristus zomrel na kríži. Z veľkej lásky k nám. To asi vieme. A prečo v stredu? V stredu preto, lebo vtedy veľrada odsúdila Pána Ježiša na smrť. Už vtedy bol rozsudok smrti. Už bolo jasné, ako skončí. A v piatok je deň utrpenia a smrti Krista pre našu spásu. A teraz prečo netancujeme? Prečo hlučné zabavy nemajú byť vo veľkom pôste? Keď vám umrie mama, otec, manžel či dieťa, kto má vtedy chuť tancovať? Iste nikto normálny. Kresťan si v piatok uvedomí, že aj za mňa z veľkej lásky kto si zomiera na kríži. A preto streda a preto piatok, aby sme tomu ľahko rozumeli. Sveta štyridsiatnica, 40-denný pôst. To číslo 40 sa často opakuje vo Svetom písme. 40 dní a noci pršal dážď za Noéma, aby bol zničený hriech bezbožného ľudu pri potope sveta. 40 rokov blúdili Izraeliti po púšti, aby po tejto ťažkej skúške mohli očistení zaujať zasľúbenú zem. 40 dní putoval Eliáš k jaskyni na vrchu Horeb, kam k nemu prišiel Boh. 40 dní zotrval Mojžiš na Sinaji, kde dostal Pánov zákon pre ľudí. 40 dní postili obyvateľia Ninive na slovo proroka Jonáša a boli zachránení. 40 dní sa Goliáš vysmieval Izraelitom, kým Dávid nepovstal a nezvíťazil nad ním. Viete, že na 40. deň priniesla aj Mária do chrámu Ježiša, keď ho berie na ruky staré Simeon. Tu na tejto stene máme túto fresku vyobrazenú. Práve tento okamih znova na 40. deň. A stále tá 40. ešte mnohokrát v Biblii. A 40 dní postil aj sám Boží syn Ježiš Kristus na púšti predtým, ako začal svoje verejné vystúpenie a konal zázraky pre ľudí. Tak aj my sa postíme 40 dní, aby sme dôstojne oslavili majstra ako víťaza nad smrťou. Svätý Atanás hovorí, jedz s mierou, aby si miloval bez miery. Znova sme pri láske. Veľký pôst je o tom, aby si ty a ja miloval. Nie futbal, to je málo. Ani vážnu hudbu budeš popočúvať. Ale aby si miloval Boha a blížneho. V tejto láske sa potrebujeme cvičiť. Pôst je dobrý, lebo stavia hrádze prúdu reči, hovorí Jan Klimak. Upokojuje nekľud, chráni poslušnosť, prináša pokojný spánok, uzdravuje telo, upokojí dušu. Bazil Veľký hovorí, ak sa telo uspokojí so skromnou a ľahkou stravou, vyhne sa chorobám skôr, ako telo prepchávané lahvotkami, ktoré nemôže stráviť. Pôst zaháňa pokušenie, nabáda k zbožnosti, robí ťa priateľom rozvážnosti, vedie k zachovávaniu čistoty. Pôst je matka zdravia, vychovávateľ mládeže, okrasa staroby a dobrý spolucestujúci. Ján Zlatoustý doplňuje, keď terajší pôst prežijeme s takou horlivosťou, že celý prvý týždeň pôstu nebudeme preklinať.
Druhý týždeň premôžeme hnev. A ďalší týždeň vykoreníme ohováranie. Vtedy sme na dobrej ceste, aby sme dosiahli základ čnosti. Keď niekto povie, že 40 dní nejedol meso, ty mu povedz, to je nič, lebo ja som mal nepriateľa a zmieril som sa s ním. Mal som zlozvyk hnevu a odložil som ho. Bratia, sestry, kež by sme toto všetci dokázali vo veľkom pôste, lebo tohoto je čas, 40 dní, aby sme takto pracovali na tom, aby si bol ty a ja človekom, ktorý ľahšie miluje, ktorý ľahšie lásku dáva najavo. Tak ako na tom štadióne, viete, tá mamička pre svojho syna z lásky to urobila. Aj ten ocko mohol ísť s kamarátom na futbal a bol by pokoj, žiadne behanie, potom na pive a mal by zážitok. Ale on miluje svoje deti a preto to s nimi absolvoval takto trošku akčne, ako to pri deťoch býva. Chceme spievať ďalšie skladby, aby sme sa takto zahlbili do všetkého, čo vo veľkom pôste pre nás Boh pripravil. Skoro!
Veľký pôst je čas, kedy máme striedmo narábať s jedlom, aby sme ukázali, že nie sme jeho otrokom, že nežijeme len pre brucho, pre žalúdok. Tak žije veľa zvierat. Im toto stačí. Najesť sa a potom ležať. Ale človek má žiť ináč a ináč sa stravovať. Vedecké výskumy hovoria, ak sa mierne stravujete, slovami básnika, jesť do polosita, piť do polopita, predlžujete si život. Kartuziánski mnísi sa dožívajú 100 rokov bežne, pretože oni často postia a prísne o chlebe a vode. Pôst má však viesť nie len k vynechaniu mesitých pokrmov, ale má viesť k milosrdenstvu. Svätý Lev Veľký povedal, pôst bohatých sa má stať pokrmom chudobných. To, čo pôstom ušetríme, máme ponúknuť na pomoc ľuďom v núdzi. Trošku štatistika. Na Slovensku je približne 5 miliónov ľudí, čo je asi 1 milión rodín. Za 6-týždňový pôst ušetrí jedna rodina v priemere 70 eur na skromnejšej strave za celý pôst. To je spolu 70 miliónov eur na podporu ľudí v núdzi alebo iné dobré projekty. Nádhera. Čas Veľkého pôstu je čas lásky, ako sme si už povedali. No a tá láska sa prejavuje tým, že sa delíme. Je to, čo sme sami nezjedli, si neschovám v špajzi či v mrazničke. Ale ponúknem to tomu, kto to viac potrebuje ako ja. Dávať almužnu neznačí dávať len peniaze, ale dávať aj čas. A čas Veľkého pôstu je otázka, či ty a ja si nájdeš čas, ktorý venuješ ľuďom, človekovi. Nie svojej kariére, nie skrášľovaniu mnohých vecí, svojho príbytku, aby iní ľudia závideli jazda, ale aby sme venovali čas z lásky. Tak ako sme si povedali, ako tá mama tomu synovi a ten ocko svojim deťom na futbalovom zápase. Veľký pôst, doba pokánia, je čas, kedy počúvame evanjelium, ktoré hovorí, kajajte sa a verte evanjeliu. K tomu nás vyzýva Sväté písmo. Ono nevyzýva na uvažovanie, ale na konanie čohosi. Vyzýva nás k činnosti, k premene, k prehlbeniu a oživeniu svojej viery. Nestačí prestať jesť meso 2 dni v týždni a znova máme na celý rok pokoj. Pôst sa totiž musí týkať mňa ako osoby a človeka aj s dušou. Musí sa týkať mojej viery, môjho života, mojich vzťahov, členstva v cirkvi a nie len môjho brucha či žalúdka. Čo by sme všetky Božie deti mali vo Veľkom pôste robiť? Objasni nám to starý príbeh o pustovníkovi, ktorý sa sťažoval, že má veľké množstvo práce. A ľudia sa čudovali, no akú prácu okrem modlitby a ticha môže mať mních, ktorý je sám, bez ženy, bez detí, ani svokra nepríde, nemusíš upratovať, neplatí vodné, stočné, plyn, elektrínu. S ničím nemá problém. A predsa mal veľa práce. A on vysvetľuje. Každý deň musím skrotiť 2 sokoly, vycvičiť 2 krahulce, zadržať 2 zajace, dávať pozor na hada, naložiť na osla a skrotiť leva. Ľudia sa popozerali a nič, žiadne zviera tam nebolo. Tak sa čudovali, o čom rozprávaš? A on vysvetľuje, sokoly sú naše oči, tie sa vrhnú na všetko okolo, sú plné nezdravej závisti, všetko chcú vidieť, aj to, čo nie je potrebné, čisté a užitočné. Krahulce, to je taký dravý vták, podobný jastrabovi, to sú naše ruky, rýchlo drapnú, zhromažďujú, skrývajú, skúpo nepustia. A pritom naše ruky vedia nežne hladkať, ale aj pomáhať núdznemu. Zajace sú naše nohy, ťažko ich zastaviť. Kľučkujú pomedzi dobré veci, utekajú za vášňami, pôžitkami, pokušeniami, hriechami, ale obchádzajú lásku a milosrdenstvo Samaritána. Had
je jazyk za zubami. Často ujde preč a narobí veľa zla. Hoci je len sám jeden, okolo neho pevná ohrada 32 zubov, predsa sú proti nemu bezmocní. Koľko je denne v nás zbytočných, ironických, posmešných slov, polopravd, lži, klamstva, ohovarania, posudzovania, osočovania či krivého svedectva. Osol, to je naše telo. Nechce spolupracovať, kope ako somár, je vzpurné a tvrdohlavé ako osol, stále chce čosi iné. Mnohí povedia, keď ja si neviem sám rozkázať. A Biblia to potvrdí, duch je síce ochotný, ale telo je slabé. Práve preto telo potrebuje tréning, výcvik, disciplínu a sebazápor. Preto nenechajme svoje zmysly ani údy vystrajať, čo sa im zachce. Preto vo Veľkom pôste krotíme všetky tieto údy a zmysly. Lev, kráľ zvierat, to je naše srdce. Je sídlo odvahy, ale i pomsty a nenávisti. Ale ak ho skrotíš, vie byť plné lásky a nežnosti. A preto nedovoľ, aby si zostal divá šelma, z ktorej má každý hrôzu a strach, ale buď Božie dieťa stvorené z lásky a pre lásku. A tak bude mať tvoj život zmysel a ty budeš šťastný. Je toho dosť, ale všetko sa dá, ak človek chce. Máme na to dosť času, toľko týždňov Veľkého pôstu. Aj náš život má byť krásny, ako je krásna i celá príroda. Otcovia púšte hovoria, cvič sa ovládať malé žiadosti, aby si raz zvládol veľké. Vo Veľkom pôste náš život má mať naozaj inú duchovnú krásu. Preto nestačí chudnúť diétou tela, ale staň sa človekom s veľkým a krásnym srdcom. Lebo diéta zameriava na seba, ale pôst kresťanov zameriava na Pána Boha. Mnohí sa postia kvôli estetike, hladujú, aby vyzerali štíhlo. A otcovia hovoria, o pekný ľudský pohľad sa namáhate, ale o ten Boží pohľad sa nestaráte. Tamtí svetskí ľudia pre časné veci majú ochotu aj sílu. A my, kresťania, nemôžeme sa zdržiavať zo pár dní. Oni postia kvôli pominuteľnému, ale my kvôli večnému. Na to je dobrý Veľký pôst. Aby sme takto, bratia a sestry, bojovali a prestali zameraní byť na seba. Viete, ten, kto má diétu, tak sa obzera v zrkadle. Nie, či už to vidno. Skúša sukňu, či sa do nej zmestíš. A to je stále ja. Obdivujem seba, či sa mi to podarilo. A nebojte sa, dámy, to nielen ženy majú zrkadla. Viete, boli ste vo fitku. Tam chodia chlapi. A viete, koľko tam je zrkadiel? Nič iné, len v zrkadlách obdivujú svoje bicepsy. Takže dámy chcú byť štíhle, chlapi zasa chcú nabrať na správnych miestach, ale stále len obdivuje seba. Veľký pôst je čas, kedy mám obdivovať dobrotu Božiu. Odlep oči od seba a zameraj sa na Boha a na duchovný poklad, ktorý ti dáva večnosť. Poďme sa modliť ďalšie skladby.
Na diablo možno zvíťaziť modlitbou a pôstom. Tak nás učí Evanjelium. Čiže pôst je jedna zbraň. A ktorý vojak, ak dostane dve zbrane proti nepriateľovi, jednu len tak zahodí. Pravý pôst sa odohráva v srdci a v vôli, ako návrat marnotratného syna k otcovi. Ján Zlatoustý píše, nie len zriekanie sa jedla, ale zriekanie sa hriechu. Preto sa pôst zachováva nielen ústami, ale aj očami, ušami, nohami, rukami, ba celým telom. Nielen nehýčkať žalúdok, ale neživiť oči nečistým pozeraním, uši počúvaním ohovarania, ruky konaním nespravodlivosti. Bazil Veľký hovorí, je zbytočné postiť od jedla a pritom zo záľubou kruto kritizovať a urážať svojho bližného. Je na nič taký pôst. A myšlienka, ktorá stojí za to dať si na chladničku, meso nejete, ale svojho brata zožierate. To je múdrosť. Aj keby som nič už nepovedal, stačí táto jedna veta na to, aby sme tento pôst prežili tak, ako máme. Pôst posvecuje telo a ono sa stane priestupným pre Božieho ducha. Ak chce nejaký kráľ obsadiť nejaké nepriateľské mesto, najprv sa zmocní vody a odreže mesto od zásobovania potravinami. A keď jeho obyvatelia stoja pred smrťou hladom, podrobia sa sami, vzdajú sa. Tak je tomu aj so žiadosťami tela. Keď proti ním vytiahne kresťan do vojny s pôstom a hladovaním, sú nepriatelia jeho duše bezmocní. Vtedy zvíťazíš. Otcovia púšte hovoria, ak stučne telo, otupeje duša. Kto sa postí a zostáva pyšný, nepochopil podstatu pôstu. Pravý pôst vedie človeka vždy k pokore. Trvalo plný žalúdok, síte brucho, neuvidí tajomné veci. Mojžiš i Eliáš postili nad ľudské sily a oni očami nazerali slávnu krásu Boha a na svoje uši počuli Boží hlas. Prorok Daniel, aby rozpoznal význam kráľovho sna, postil sa a dostal tento dar. Lebo pôst nás privádza do Božej blízkosti. Pôst zduchovňuje naše telo, vzdialuje ho od vlády hriechu a dáva nám väčšiu slobodu vzhľadom k pozemským potrebám. Pôst vedie postiaceho na prach neba a dáva duchovnú radosť. V pôste človek prichádza stále viac na chuť Pána Boha. Lebo celý rok chutnáme len jedla, čo sme sami navarili, nie? Aké recepty nám priniesla relácia v televízii a podobne. My všetko kopírujeme, prepisujeme, aby sme rovnako chutne varili a znova len jedli a jedli. Otcovia hovoria, že vo veľkom pôste máte dať voľno svojmu kuchárovi, aby si odýchol, aby sa aj váš kuchár venoval svojej duši, aby sa nestaral o brucho svoje i to vaše, aby bol ako otrok šporáku, hrnca či varešky, aby takto neotročil. No a Biblia ešte hovorí, aký dôležitý je pôst, lebo biblické postavy s tým majú svoju skúsenosť. Nezdržanlivosť v jedle zapričinila Adamovi smrť a svetu zahubu. Z Noéma sa vysmieval vlastný syn Cham a bol prekliatý. Ezau kvôli jedlu stratil právo prvorodenstva a nadviazal vzťahy s Chaldejcami. Lót upadol do hriechu proti prírode. Prejedaním sa podľahli Izraeliti kláňaniu sa idolom. Skrze zdržanlivosť sa však prorok Daniel stal pánom Chaldejského kráľovstva. Zničil idoly, zabil draka, upokojil levov, predpovedal vtelenie slova a odhalil skryté tajomstva. Traja mládenci dokázali odignorovať kráľov hnev, pretože sa povzniesli nad príjemnosti jedla.
a bez strachu vošli do rozpalenej pece a robili ešte iné odvážne činy. Taký je rozdiel medzi tým, kto postí a tým, kto nie. Kto to neovládne. Spomeňte si podobenstvo Bohač a Lázar. Jeden sa prejedal, druhý hladoval. Kde skončili? Jeden v nebi, ale ten, čo sa prejedal, neskončil v nebi. Išiel úplne opačne. A takisto marnotratný syn. Viete, kedy dostal ten nápad, že sa má vrátiť k otcovi? Keď pocítil hlad. Lebo kým mal majetok, peniaze, prejedal sa, robil samé party so svojimi kamarátmi, dával si do tela, ani nepomyslel na to, aby sa niekam vrátil. Ale kam ho to priviedlo? Na mizinu, na psi triciatok. Písmo hovorí, začal trieť núdzu. Stal sa chudák. Keď zavidíš sviniam, to je chudák. A potom dostane, keď hladuje, dostane vynikajúci nápad. Vrátim sa k otcovi. A tam dostane všetko, o mnoho viac, sa znásobí. Pocíti lásku, objatie a prijatie. Toto pocítil marnotratný syn. Bratia a sestry, želám nám všetkým, aby vo veľkom pôste sme zažili takéto stretnutie s láskou. Aby sme dovolili Bohu svojou dobrotou, aby nás vyobímal, vyboskával, tak ako to zažil aj ten marnotratný syn. Tak ako to zažili aj tí synovia na futbalovom štadióne. Viete, prejav lásky mamky i ocka som tam videl. Neviem, ako sa volajú menom, neviem ich adresu, lebo nie je podstatná. Podstatné je to, že som aj v Anglicku na futbale videl, že keď človek miluje, všetko sa dá, všetko ide. A tak vám prajem, aby ste aj vy milovali Pána Boha, aby ste milovali bratov, aby sme im takto vedeli poslúžiť. A ak čosi veľkým pôstom sme ušetrili, odneste to nejakej vdove, sirote, možno núdznemu. Zrieknite sa niečoho, aby z toho mohol mať úžitok niekto druhý, ako len vy či ja. Nasýtil sme sa a nasýťme i toho druhého, aby sa on za nás modlil, pretože sme mu urobili dobrý skutok. Žiadna hlava nemala nikdy bolesti kvôli tomu, že pila čistú vodu. Ale keď pijete iné, no, to už by sa dalo rozprávať, že? Pôst lieči človeka od pripútania sa k pozemskému a slúži na to, aby sme v nedostatku hľadali Boha a túžili po ňom. Keď sa vieme postiť, keď si vieme odriekať niečo, na čo máme chuť, ľahšie sa nám odolá lákadlám v časoch skúšky aj manželskej lásky a manželskej vernosti. Pôst tlmí silu ohňa, hovorí svätý Bazil. Pôst nás učí brzdiť naše vášne, telesnú žiadostivosť. A výsledkom pôstu je vďačnosť, schopnosť oceniť to, čo máte doma na stole, alebo toho, kto s vami za tým stolom doma sedí. Pôst nás učí ovládať sa, zriekať, nechcieť mať všetko a hneď. Učí nás mať radosť z toho, čo máme a netúžiť po veciach, ktoré nám nepatria, ani po ľuďoch, ktorým nepatríme my. A Bazil zakončuje, učme sa postiť, aby sme dokázali čoraz viac milovať. Bratia a sestry, milovať nie futbal, nielen dobrý nápoj, kávu či iné dobroty, skúsme milovať Pána Boha a svojho bližného. Na to je veľký pôst. Toto robila Presvätá Bohorodička, ktorej chceme spievať tieto skladby záverečné, lebo Mária milovala. Milovala Boha, preto povedala áno, a milovala všetkých nás. Preto bola ochotná podstúpiť všetko v svojom živote. Tak aj my, nebojte sa postiť. Pôst má blahodárne účinky na vaše zdravie, aj telesné, ale ešte viac na to duchovné.
Drahí duchovní otcovia, chcem sa vám mene našej farnosti poďakovať za to, že ste prišli. Ste prišli tu do Prešova, do katedrálneho chrámu a možno si to tak neuvedomujeme, ale to je miesto, kde chodili svätí, naši blažení, mučeníci a možno aj mnohí iní, o ktorých nevieme. A že aj vy vašim spevom ste nám tu priniesli tak kúsok toho neba, lebo práve tým spevom pri liturgii, pri modlitbe sa pripájame k tomu zástupu tých anjelov, ktorí spievajú neprestajne Bohu na chválu. Tak vďaka, že ste prišli, že aj vy ste možno urobili ten skutok lásky, že ste museli niečo obetovať. Možno každý v sobotu večer chce byť doma s rodinou, oddychovať na gauči, ale vy ste prišli tu medzi nás, zaspievať nám, pomodliť sa s nami. Tak ďakujeme vám za tento skutok lásky a ďakujeme aj vám všetkým, ktorí ste prišli, že aj vy ste prejavili istú námahu, istý skutok lásky tým, že ste prišli tu vypočuť si, možno zatlieskať, pomodliť sa. Tak ďaká veľká, že ste prišli a drahí bratia a sestry, môžeme poďakovať potom aj pri východe z chrámu, takže vzadu bude koš, kde môžete prispieť duchovným otcom na autobus domov. A vďaka, že ste prišli, nebudeme vám spievať, lebo asi to nepasuje, ale tak môžeme ešte možno raz vám tak zo srdca poďakovať a zatlieskať. Ďakujeme, že ste tu medzi nami.